hop. Poď. Ostatných 20 sekúnd máte za sebou. Poď. 10 sekúnd. 2, 1, pauzu, drž, 3, 2, 1, pauzu. Dobrá robota, 20 sekúnd, pauza, ideš na písniky. Koľko ide minút? 2 a 6 minút, 6 krát. Áno. Ešte jedno. Príprav, ide za 2, 1, ideme, hop. Ale svinguj. Poď, David, ruky vystreté. Tam musíš ísť takým kivadlovým pohybom. Nie je to ťahať silovo, ale využívať celé telo. Steh na hladu, hop. Nápäť. Poď, vydrž. Super, hop. Poď, Máňa, poď, ťahaj. Poď. Dávaj. 3, 2, 1, pauzu. Tak nás chýba 10. Máš pravdu, musíš si sypať popol na hlavu teraz. Pojad. Posledný krát vydrž. Príprav. Väčší si dal pozor teraz, aj keď máš. 1, poď. Priprav sa 13 sekúnd. Môžeš kľudne pozerať na činku, ideš za 5, 4, 3, 2, 1, môžeš. 20 sekúnd. Poď, Tačka, dobre. 10 sekúnd. Koľko držíš? Dobre, 43 sekúnd mážeš. 5, 4, 3, 2, 1, pauzu. Paráda. Tak robíš aj v 6. minúte 8 stečov. Teraz predýchame. Chcel by som vedieť, kde skončí tá činka. Ja si zatiaľ zapíšem. Kde tu si šlap. No nachystaj. Ja mám len 3, 2, 1, hop! Nina, s akým tekubelom si šla? Prvú časť. Macka, prvú časť tekubelom. Soňa? Monika? Dávid? Prvú časť? Nie, prvú. Na prvú časť sa pýtam teraz. Janči? Lúbko? Vlado? Tu prvú časť si šiel do 16, hej? Dobre, teraz mi natipnite, koľko si natočil, koľko celých si urobil gól, čiže koľko bodov si získal. 2, Ina? 1, Maca? Soňa? Monika? Dávid? Poď, prvý, Chlapče, a ideš plávať. Janči? Vlado? Výborne. Ešte máme 10 sekúnd. Priprav sa a ideme 10 minút v kuse. Točíš 12 twistov, 8 prvé kolo drepov, 4 barpis, potom 12 twistov, 8 drepov s hlavou, 6 barpis. A takto točíš 12, 8, 4. A takto točíš 10 minút v kuse. Priprav, Soňa, priprav. Môžeš sa brať vodu aj k sebe.
práv.